Ženia, ja sa ti musím s niečím priznať. Mne sa ešte nikdy nepodarilo byť všade na tej obrazovke. A teraz máme tu šancu to nepokaziť. Tak teraz to pokazujem. No lebo športovci ste jak... vyšití. Športovci sme jak bič. Poďme na šport. História športu. Austrálsky veslár Bobby Pearce v roku 1928 vyhral štvrťfinálové preteky v Amsterdame aj napriek tomu, že po A mu tréner súpera napílil veslo, po B počkal, kým jeho dráhu preplávala rodina kačiek, alebo po C zablúdil v kanáloch a musel sa vracať. Bobby Pearce. Toto je strašne pekné, že? To je krásne. S tými kačkami. Kačky, nádherné. Kačky však. Pretože keby veslo, ono by sa odlamalo, nemal tým rukami. Čím to ďalej nie. A keby kanáli... sa musel vrácať, to sa bežne možno stáva, ale nikto by si to nepamätal z roku 28. Áno. Ale to, že on zastal, ten gentleman, pustil rodinu, aby prešla a on potom ďalej a získal to, aj keby som tam nebol všade, mi to neprekáža, to, že neuhádnem. Aj mne to neprekáža. Dajme, označme, prosím ťa, kačice. Označme B. Počkal, kým jeho dráhu preplávala rodina kačiek. Poďme sa pozrieť na správnu odpoveď. Austrália je kraj, ktorý sa s nikým nemazná. Zrejme preto sa tam narodil muž ako Bobby Pearce. Najprv v armádnom boxe vyklepal všetky ťažké váhy, potom sa rozhodol pre veslicu. A zrodila sa legenda. Bobby bol pre veslovanie to, čo Michael Phelps pre plávanie, bol vždy o pár dĺžok pred ostatnými. Dokladá to príbeh z kvalifikačných pretekov v Amsterdame. Vo štvrťfinále štartoval proti Francúzovi Vincentovi Sorinovi. Len čo nabral solidný náskok, začul varovné výkriky divákov. Rovno cez jeho dráhu plávala kačica s mladými. Bobby teda počkal, aj keď sa s nevôľou musel pozerať na chrbát Francúzovi, ktorý ho predbehol opäť dĺžok. Len čo bola kačacia rodina v bezpečí, oprel sa zúrivý Bobby znovu do vesiel. Francúza zakrátko dobehol a predbehol. S náskokom takmer 30 sekúnd. Olympiádu v roku 1928 samozrejme vyhral. No! No! Vládko, podarilo sa! Je to tu! Bez straty hviezdičky ste preplávali touto časťou, dobre vedieť. Máte na účte 1800 eur!